Začínajú správy po slovensky na programe radiotelevízie Stará Pazova. Prezident Aleksandar Vučić zopakoval, že Belehrad sa zasadzuje za absolútne rešpektovanie Daytonskej dohody a zachovanie statusu Republiky Srbskej podľa tejto mierovej dohody. Dodal, že je zachovanie mieru jedným zo základných princípov pre obyvateľov Srbska a Republiky Srbskej. Vučić vyzdvihol, že sa vo Washingtone bude rokovať o hospodárskej spolupráci medzi Belehradom a Prištinou a zdôraznil, že nikto nepožiadal, aby témou bolo aj postavenie Republiky Srbskej. Po stretnutí s predstaviteľmi Republiky Srbskej v Belehrade prezident povedal, že srbský člen predsedníctva Bosny a Hercegoviny Milorad Dodik informoval o problémoch a porušení Daytonskej dohody na úkor Republiky Srbskej. Vučić avizoval, že do konca roka Srbsko zašle tejto politickej entite v Bosne a Hercegovine finančnú podporu, ako aj že Srbsko má záujem stať sa spoločným majiteľom letiska v Trebini. Podľa posledných údajov bitku s COVID-19 utratili v Srbsku ešte dve osoby a koronavírusom je nakazených ešte 154 osôb, kým sa na respirátore nachádza 37 pacientov. 7 dní po zrušení mimoriadnej situácie v Sriemskej Mitrovici epidemiologická situácia tak v meste, ako aj v Sriemskom okrese je stabilná s menším počtom pozitívnych a väčším počtom vyliečených osôb. Počet tých, ktorí sa hlásia so symptómami COVID-19 v Staropazovskej obci, v posledných dňoch tiež drasticky klesá, potvrdil pre radiotelevíziu Stará Pazova epidemiológ dr. Duško Kolžič. V tejto chvíli na území Sriemu je evidovaných 114 osôb s COVID-infekciou, z toho v Starej Pazove 11. Kombinovaný model výučby bude sa uplatňovať na všetkých troch stredných školách v Starej Pazove s ohľadom na to, že sa pre taký vyjadrilo 70 až 90% anketovaných rodičov. To znamená, že sa triedy budú deliť do skupín a striedavo na jedno- či dvojtýždňovej úrovni budú chodiť do školy a sledovať diaľkové vyučovanie. Hodiny budú trvať 30 minút a prestávky 10, čiže 30. V ekonomicko-obchodnej škole prvý a tretí ročník bude chodiť v predpoludnejšej a druhý a štvrtých po poludnejšej smene celý rok. Technická škola a gymnázium majú spoločné miestnosti, takže sa budú striedať so smenami na 2 týždne. Žiaci, ktorých sa rodičia vyjadrili za online výučbu, majú na to právo. Hodiny im budú ospravedlnené, ale sú povinní prísť do školy pre odpovedanie na písomné práce a na uzávierku známok. Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny kontaktoval vydavateľstvá, ktoré vydávajú učebnice po slovensky pre žiakov základných škôl. O potrebách autorských učebníc Národnostná rada informovala ministerstvo v decembri minulého roka a výber vydavateľov a prekladových učebníc, ako aj samotné preklady a lektorovania sa vykonali behom marca a apríla. Učebnice, ktoré boli prekladané vo vydavateľstve KLET, Nový Logos a Eduka, pre 3. a 7. ročník základnej školy sú schválené, podľa slov vydavateľa aj vytlačené a ich distribúcia žiakom bude vykonaná na začiatku septembra. Učebnice, ktoré sa ako autorské vydávajú v Ústave pre vydávanie učebníc, meškajú. Z Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny informujú, že v septembri očakávali učebnice pre 2. a 6. ročník. Vo vydavateľstve informovali koordinátorku, že v tejto chvíli je k dispozícii iba komplet pre 1. ročník a slovenčina pre 5. ročník. Na hudobnú kultúru pre piatakov a na učebnice pre slovenský jazyk z prvkavy národnej kultúry sa ešte bude musieť počkať. A ako prvý by mal koncom septembra uzrieť svetlo dňa slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry pre 1. a 2. ročník. Ďalšie titulky možno očakávať až do konca kalendárneho roka. Medzičasom sa môžu používať staré vydania, ktoré ústav daroval v minulom roku do školských knižníc a elektronické varianty nových titulkov. Vo vydavateľstve zdôraznili, že si u nich rodičia a školy učebnice zatiaľ neobjednávali a ani dopredu nezaplatili. Zostáva na učiteľovi, aby sledoval novú reformu a žiakom zo starej učebnice volil časti, ktoré sú v učebných osnovách pre dané ročníky.
Slovenskom vojvodinskom divadle v Bačskom Petrovci sa v priebehu tohto leta pripravuje nové predstavenie. Podľa textu Dušana Kovačeviča profesionáli adaptáciu urobil Janko Chalupka a režiu podpisuje Richard Sanitra zo Slovenska, kým je asistentkou Svetlana Gašková. Prvýkrát pred obecenstvom zahrajú na nedeľu 30. augusta a už zajtra. V predsieni divadla bude otvorená výstava divadelného archívu venovaná 25. rokom festivalu Petrovské dni divadelné. Autorkou výstavy je Miroslava Blažičová. Zásoby krvi sú drasticky zmenšené. Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny pozýva preto všetkých dobrovoľných darcov, aby darovali krv. V spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova pravidelná akcia sa v Starej Pazove uskutoční na štvrtok od 8. do 14. hodiny. Transfúzne vozidlo sa bude nachádzať pred obecnou budovou. Na území Vojvodiny zajtra bude slnečno a o stupeň 2 vyššia teplota ako dnes. Bude fúkať slabý vietor, severný. Minimálna teplota 14 až 17 stupňov, maximálna 27 až 29. Meteorológovia predpovedajú, že v piatok bude slnečno a ešte teplejšie. Bude fúkať slabý južný a juhovýchodný vietor, v južnom Banáte mierny. Počas dní víkendu bude slnečno a značne teplejšie vo všetkých častiach krajiny. Sú toto správy pre 26. august roku 2020 a na dnešný deň, ale v roku 1947 v Starej Pazove sa narodil prvý akademický sochár z radov vojvodinských Slovákov Ján Stupavský. Svoje nadanie výtvarne sa prejaviť trojrozmerne verejne predstavil už v roku 1969, keď zo snehu svojim spoluobčanom pripravil svoj rázny zimný happening 6 skulptúr. Ján Stupavský pôsobil v Starej Pazove ako výtvarný pedagóg. Je členom Združenia výtvarníkov Vojvodiny, Srbska a členom Združenia výtvarníkov Čiech, Moravy a Slieska, Združenia výtvarníkov Slovenska a výtvarného spolku Kopa Prešov. A na dnešné správy toľko. Oslavencovi gratulujeme.